garáž. Čo to je? Áno, tam ešte sneží. Mamke ste povedali, čo sa robí? Čo si povedal? Pozri, tam mačka uteka nám do okna, sa ide skryť, lebo kde je jej zima. My tu máme ešte aniela z Vianoc. Musíme umyť. Trampolína, jaká zasnežená. A už sa mení na vodu ľad, však. Vidíš, už sa topí. Jak ty hovoríš, už je melted. Už sa meltuje. Aj tu hore je, pozrite sa. Vidíte? Dostaneme sa tam. No nie. Hotovo a už prší. A nie, ešte vždy pada ľad. Není vám zima, chlapci? Nie. Dobre.